Výstava sa volá Sny tých druhých a je to principiálne o vzťahu človeka k iným živým bytostiam. Pričom hlavnou postavou týchto všetkých malieb a inštalácií je vlastne holub, ale to spektrum tvorov sa rozšíruje aj o iné živé bytosti. Sú tu prítomní aj ľudia, či už v celých postavách alebo ako fragmenty. A celé je možné to vnímať nie dekoratívne alebo symbolicky, ale ako súčasť nejakého spoločného životného prostredia. A v podstate Oksana si kladie takú otázku o tom, aké miesto máme v prírode a v podstate nadväzuje na takú potrebu vnímať nejaké vzťahy medzi rôznymi živočíšnymi druhmi a vlastne o potrebe reflektovať aj už dnes prekonanú predstavu o ľudskej výlučnosti. Na tejto výstave sa nám podľa mňa pracovalo skvele, mali sme na to pomerne krátky čas, o to je obdivuhodnejšie, že Oksana vytvorila veľkú časť tejto výstavy v podstate priamo pre tento priestor. Dá sa to, samozrejme táto celá inštalácia nie je neutrálnou prezentáciou diel, ale je to skôr site-specific vytvorený priamo pre budovu sípky, pre to vnútorné usporiadanie, pre to prúdenie vzduchu, ktoré tu je. Čiže všetko je veľmi zámerné, veľmi podobne ako je krehký a nestabilný sám život, alebo to životné prostredie, v ktorom žijú jednotlivé tie druhy. A musím povedať, že Oksana bola veľmi usilovná, veľmi pracovitá a perfektne sa nám pracovala aj pri inštalácii. Som Oksana Satovenko, ukrajinská umelkyňa. Žijem a pracujem v Bratislave a som veľmi vďačná Martine za to, že oslovila mňa na túto výstavu. Pre mňa je veľmi vážne pracovať s takým zaujímavým priestorom a sme spolu snažili vytvoriť taký priestor snov, veľmi efemérny, krehký. Tieto obrazy som vytvorila práve pre galériu Sipka a je tu taký ako záznam z vedeckých kníh. Je to ako taký stránka zošita a tu aj vtáčiky, rôzne anatomické popisky, potom nejaké taký ako schematické obrazy a všetko to jeden na jeden také vzniká také vrstvenie. No, s témou holubov pracujem už dlhodobo a práve v tejto výstave snažila som tú tému viac ako nad tým, už tam nie iba holuby a viac o tej vede, o vnímaní iných bytostí. S kurátorkou Martinou Vyskupovou sme snažili použiť najnovšie moje veci, ktoré som robila práve pre tento priestor a tá téma holuba neočakovano tu nám ide do takej barokovej ako kompozícii. Tak pre mňa ako pre umelkyňu to bola taká unikátna možnosť. Teraz pracujem s takými efemérnymi fóliami a skúsiť vďaka týmto fóliám tejto techniky, ktorú teraz práve veľa na to pracujem, ako vytvoriť taký nejaký priestor. V tomto priestore sme vlastne zakomponovali aj sochy, ktoré sú z papiera, čo je vlastne taká konfrontácia tých dvoch médií, hej? Že maliarské textilné fólie, veľmi krehké, priesvitné a také holuby vytvorené v podstate z pevného materiálu. A práve tuto v tejto streche sme chceli navodiť taký dojem, ktorý Oksana často vo svojej tvorbe používa, a to je práve nazeranie na svet a na život cez optiku holubov. Hej, cez optiku nejakých vtákov a tu sa nám to zdalo také veľmi príhodné, že táto strecha nám ponúka takú možnosť naozaj vytvoriť taký veľmi známy aj pre návštevníkov ten environment alebo to prostredie, ktoré vlastne všetci poznáme na námestiach, vo svojich vlastných domoch a v podstate práve aj tu sa odráža taká myšlienka tej výstavy alebo toho, ako Oksana pracuje s holubom, že holub je vlastne jednak taký divý tvor, ale aj domestikovaný, taký cudzí tvor, ale aj dôverne známy tvor alebo živočích. Čiže toto je také veľmi príznačné. Ja viem, že holubov akože ľudia nemajú radi, ale ja by som chcela, aby ten návštevník dostal taký unikátny nejaký zážitok. Hlavne, že ten priestor je to aj renesančný dom a s takými prvkami baroka. A, ako unikátne, že Sipka je to vždy niečo také potajomné medzi nebom a zemou, niečo také ako secret place. A ja by som chcela, aby ten zážitok bol taký, ako niečo mimo, také transcendentné trošku.
že ten priestor k tomu vedie aj svojimi dielami tiež to chcela urobiť.